siedmak, ktorý niekoľkokrát prepadol, tak je 7 ročníkov, ale už je veľký chlap, tak zlomil asistentke učiteľa, zlomil ruku. A keď príde úrad sociálno-právnej ochrany a sociálnej kurately, alebo policajt, tak sú ako keby bez zuby. Oni nevedia ten problém vyriešiť. Na Slovensku nemáme jasné pravidlá, že my musíme postupne sa dostať do stavu nulovej tolerancie nejakého agresívneho správania. Alebo násilia voči žiakom navzájom, alebo voči učiteľom a podobne. A keď tieto tri veci štát nevie vyriešiť a niekto tam ujde, a tak nemôže obviňovať ani rodičov, ani nikoho, ani školy, že segregujú. Rodičia skrátka chcú pre svoje deti to najlepšie, tak vyťahnú z toho systému dieťa a odvezú na inú školu. A teraz sa zrazu stáva, že sa plnia aj súkromné školy, aj cirkevné, lebo sa tomuto problému chcú vyhnúť. Pán minister, myslím, že práve preto, aby zabezpečil, aby sa toto ďalej už nedialo, aby tie deti sa nedelili na takéto školy a také školy, tak uplatnil také pravidlá, že ide umenšiť právo rodičom na slobodnú voľbu školy.